Čaute, vítajte opäť v našej PMC obývačke. Dneska tu máme produkt zo série Twilight Masquerade a produkt, ktorý vyšiel podľa mňa absolútne parádne, lebo už len samotný dizajn tohto ETBčka je absolútne perfektný. Takže teším sa, čo všetko s ňom nájdeme, ako budú vyzerať slívy. Poďme sa na to rovno pozrieť. Twilight Masquerade, set, ktorý vyšiel naozaj v posledných dňoch a ešte sme nemali šancu vidieť z neho úplne všetko. A preto aj využijeme túto príležitosť a pozrieme si Player's Guide a pozrieme sa na hity, ktoré veľmi pravdepodobne budú chasy práve v tejto sérii. A hneď z prvého fleku tu vidíme Greninja, EX, Ursalunu Blood Moon, Karmin, Kiran, asi, aj keď vidím tu Pikača, akože toto môže zamiešať v celku karty, lebo je Pikač na tej karte, takže to som zvedavý. Perrin, nádherná trénerka. Som zvedavý na samotných týchto Ogerponov, čo povedia. Čiže kariet je tu naozaj dosť, sú tu aj pekní fullartoví tréneri. No a v každom prípade Growlite, Ivinka, za nás určite aj Chansey a Sushi. Nádherné, nádherné karty, ktorých je v tomto sete pomerne dosť. Osobne sa teším ešte veľmi aj na Pinsira. Čiže ideme to spolu odhalovať. A naozaj, naozaj sa pomaly, ale isto začínam tešiť na tento set. Takže poďme na to. Pozrieme sa, čo sa schováva ďalej v tomto ETBčku. Slívyky zaseknuté. Ojojoj. Ale tentokrát celku dobrá práca. A ostávame pri priehľadných slívoch. Ale neostávame. Na prvý pohľad to tak vyzeralo. Ale bohužiaľ. Matné slívy. A to už sme si mysleli, že všetci pochopili, o čom to je. Pokémon Company nám dala nádej. Ale nevadí, aspoň zo zadnej strany sú naozaj pekné. Poďme sa pozrieť na promičko. Je to Ogerpon Tilmask. OK, tu vidíme Ogerpona naozaj, že v takej tej svojej cutie podobe. A tunak naozaj je, že hodne, hodne milý ten Pokémonik. Videl som ho už na niektorých kartách takých aj, že trošičku desivý. Ale tento je naozaj veľmi milý. Samozrejme, tu máme boostriky. Sú tu ešte deliče. Pozrieme si, že ako vyzerajú, takisto ako slíviky plus detaily. No, pekné, pekné. Vizuál, veľmi pekný. Vizuál samotných boostov sa podľa mňa Twilightu nepodaril, ale toto ETBčko vyzerá naloženie. Takže poďme sa pozrieť, či sa ešte aj v týchto boostoch niečo nachádza. Máme 9 pokusov na to, aby sme si potiahli ďalšie Sarko z tejto série. Doteraz sa nám podarilo len jedno. Flabebe, Pukien, Chansey, Sandslash a Ogerpon Holičko. Booster číslo 2 s Ursalunou Blood Moon. Eve, Sushi a Fezantipity. Aj takíto Pokémoni sú tu, už sme ich videli viackrát. Zvykáme si na to. Rôzni vtáčikovia, rôzne čajové šálky sa nám objavili v tomto sete. Ale pomimo nich sú tu aj naozaj krásne arty, ako je napríklad aj táto Jinxa, je veľmi netradičná a mne osobne sa tento štýl art to páči, čiže tým gluholíčkom. Čiže je sa na čo povedať na klasických kartách a to je super. Povedal by som, že je to možno taký za mňa až že Fusion Strike style, že naozaj je tam obrovské množstvo veľmi pekných artov. Máme tu aj Evolution medzi klasickými kartami. Čiže rozhodne zaujímavé otváranie, hlavne pre tých, ktorí prvýkrát lúskajú tieto balíky. Dostali sme sa do polovičky Corphish, Grookey, zatiaľ bez hitu. Palossand a Chandelure, no poďme. Twilight, ja nehovorím, že chceme nejaké dokonale dobré púrejty, ale aspoň nieco by sa nám rozhodne páčilo. Nech vám môžeme ukázať, ako vyzerajú hity v tomto sete. Niektorú z našich chaseových single gold, to by bola absolútna pecka. Cramorant,
a Sinischa EX je prvý minihit z tohto ETBčka. Posledné 3 boostere pred nami. Helioptile, Glimmer, Tokou, Single Golda, OK, toto je zaujímavé. Karta je úplne rozostrená, naozaj zase ani není poriadne vidieť, že čo kde a ako je. Vieme teda, že je to nejaká pec, kde je Tokou, ktorý ju asi zahrieva, ale veľmi zaujímavý art. Toto je že pekná karta. A opičák, holičko. Hit číslo 2, no a som zvedavý, či nájdeme ešte aj nejaký tretí. Varum, Luxio, Masky, Kladivko, Goldina a Sinischa EX, Sinischa číslo 2. Tentokrát vo fullartovej verzii, ale okej, toto je karta, čo má super vibe, je krásna, fialovo-ružová, oni v poslednej dobe vedia, aké karty ja mám rád a naozaj veľa týchto farebných kombinácií sa nachádza na pozadí fullartov, čo mňa len teší. Čiže tretí hit, čo vôbec nie je zlé na ETBčko. Tangelina, Shinx, Palafin, Alakazam a Infernape, holíčko. Takže rekapitulácia. Krásne slíviky, 3 hity plus promičko, čo si myslím, že nie je špatné. Dneska sme si bohužiaľ nepovedali žiaden z tých topových artov, ktoré si myslím, že sa tu nachádzajú v tejto sérii, ale tak verím, že raz nás to čaká. No a celkový feeling, myslím si, že fajn, Twilight sa nám začína páčiť. Čiže ďakujem krásne, že ste tu s nami opäť dneska boli. Napíšte nám, čo ste už do tejto chvíle poťahali z tohto setu a aký máte pocit celkovo z artsetu, aj boostrov, ale aj z artov jednotlivých kariet. Vidíme sa pri ďalšom videu a čaute!